7. mája nastúpil do funkcie náčelníka mestskej polície Jaroslav Pecha. Ten pôsobil 25 rokov v štátnej polícii, z toho 21 rokov pracoval na odbore kriminálnej polície, kde sa venoval objasňovaniu rôznej trestnej činnosti, od násilnej trestnej činnosti, majetkovej, drogovej či sexuálnej trestnej činnosti. Do 31. decembra 2019 pôsobil ako vedúci oddelenia na odbore kriminálnej polície v Senici. 25 rokov som pôsobil v štátnej polícii a človek ako ja, ktorý tam strávil 25 rokov, tak si uvedomil, že po skončení služby si hľadá zamestnanie či už v bezpečnostnej službe alebo v nejakú takú obdobnú činnosť v polícii, tak preto som reagoval na vyhlásené výberové konanie a s tým, že práca v polícii ma vždy bavila a z tohto dôvodu som sa rozhodol teda pokračovať ďalej a svoje skúsenosti odovzdať aj v mestskej polícii. Jaroslav Pecha nastupoval do funkcie náčelníka mestskej polície s určitou koncepciou. Tá obsahovala niekoľko ťažiskových bodov, ktorým by sa chcel počas svojej práce venovať. V prvom rade to bol zameranie na verejný poriadok, ochrany životného prostredia a čistota mesta. Potom oblasť riešenia priestupkov a takej vlastne tej klasickej policajnej činnosti, zlepšenie výkonu služby. Samozrejme, v treťom rade to je spolupráca so štátnymi orgánmi a so štátnou políciou, nakoľko som tam dlhé roky pôsobil a v tomto vidím teda veľký taký priestor môjho pôsobenia. A v neposlednom rade je to preventívna činnosť, ktorú by som chcel zamerať na základné školy, stredné školy, či už na úseku riešenia drog, alkoholu alebo extrémizmu a tým pádom vlastne aj nadviazať na nejaké prebiehajúce projekty. A v neposlednom rade to je ochrana seniorov a vlastne osôb osamelo žijúcich, ktorí sú vlastne najzraniteľnejší. O navýšení počtu príslušníkov mestskej polície zatiaľ nový náčelník neuvažuje. Myslím, že ten personálny stav na mestskej polícii je 21 policajtov. K 1.6. pribudne nový policajt, ktorý vlastne bude plniť úlohy v zmysle zákona o obecnej polícii až niekedy za pol roka, nakoľko musí absolvovať odbornú prípravu v školiacom odbornom výcvikovom stredisku v Nitre. S tým, že potom bude plnohodnotný a tým pádom nás bude 22 a myslím si, že zatiaľ to je dostačujúce. V prípade, že by boli nejaké dlhodobejšie penky alebo nejaký výpadok, tak potom by sme to riešili cez poslancov mestského zastupiteľstva samozrejme. Aj mestskej polícii sa už trochu uvoľnil režim, ktorý bol zavedený kvôli koronavírusu. Momentálne je jednou z jej hlavných pracovných náplní kontrola dodržiavania otváracích hodín u reštauračných a kaviarenských prevádzok, ktoré môžu byť otvorené do 22. a zároveň kontrola dodržiavania protiepidemiologických opatrení.